Obec Kamenná Poruba sa môže pochváliť novozrekonštruovaným obecným domom. Ten bol vybudovaný ešte v 70. rokoch. No až v predošlom roku sa podarilo získať finančné prostriedky na jeho obnovu, a to vo výške viac ako 1 000 000 eur. Podarilo sa nám v roku 2024, že nám schválili na základe projektu na ministerstve dopravy. Bola výzva na rekonštrukciu budov pred 80. rokom. A tým, že sme vlastne tento kultúrny dom sa dokončil ku koncu 70. rokov, tak išli sme do tej výzvy. A v roku 2024 teda sme boli úspešní. Získali sme nejaký 1 020 000 na rekonštrukciu tohoto kultúrneho domu, ktorý síce od tej doby prešiel takými drobnejšími úpravami a rekonštrukciami, ale takúto komplexnú sa nikdy nedočkal. Rekonštrukciou prešla nielen elektroinštalácia, strecha, podlahy, vnútorná dispozícia miestností, ale napríklad aj sála, ktorej súčasťou je aj divadelné pódium. To všetko, aby obecný dom mohli využívať jednotlivci, ale aj dobrovoľné organizácie. Ako obec tu na Narajskej doline sme najväčší asi, takže samozrejme to využitie pre občanov hlavne, pre mladých, rátali sme s tým, aby fakt využili to hlavne na tie svadby, oslavy a samozrejme pre tie spolky, ktoré u nás fungujú vo veľkom, takže divadlo, rôzne unie žien, senior kluby, ktoré takisto si robia nejaké svoje programy. Takže či turistické veci, hvezdáreň si tu bude robiť veci. Takže to využitie bude fakt všestranné. Súčasťou otvorenia obecného domu bolo aj divadelné predstavenie ochotníkov z Kamennej Poruby. Tí v tomto roku oslavujú úctyhodných 90 rokov od založenia divadla. Celé toto porúbske divadlo vzniklo v roku 1936. Bol to riaditeľ školy, ktorý združil nejakých pár nadšencov a postupne bolo to iba v takej ľahkej forme nezávazného takého združenia. Jednoducho takí nadšenci založili tieto divadlá a postupne hrali rôzne hry. Vidíme to aj na tých prezentáciách, že vystriedalo sa niekoľko režisérov, ktorí to tak viedli vždy. Nejaká tá partia ľudí sa dala dokopy a proste urobili nejakú hru a každý rok sa pokúšali niečo iné. Za tých niekoľko desiatok rokov divadelní nadšenci naštudovali a odohrali desiatky predstavení. Dokonca sa snažili vychovať svojich nasledovníkov v neďalekej základnej škole. No až v posledných rokoch sa ich úsilie premietlo v oficiálny názov. V roku 2019 sa partia takých nadšencov rozhodla, že založí Porúbske ochotnícke divadlo ako občiansku organizáciu. No a trvá až do dnes. Nacvičili sme, myslím, 6 hier už. 7 hra a snažíme sa každý rok priniesť nejakú premiéru, pobaviť ľudí, aby zabudli na tie bežné starosti a troška sa rozptýlili. Takže to je taký náš vklad do takej kultúry v tej našej obci Kamenná Poruba. Režisérkou divadla je pani Lietavcová. Tá si spoluprácu s hercami pochvaľuje. No i napriek jej vyššiemu veku si veľmi rada zahrá. Áno, budem momentálne aj ja s najstaršou kolegyňou, 82-ročnou tiež, vystupovať v takej krátkej scénke. To som si vypýtala z Bratislavy, Staré dámy. To je divadlo 1,5 hodiny, ale ja som to skrátila na takých 20-25 minút. Takže držte nám palce. Budeš toto držať, metera hubu, bude dobre. Strč sa, meraj. A ste mali niekedy podobný záchvat aj v minulosti? No ja je to záchvat, mám celý život. Meraj.